Ale keď, vieš, Rusko, to je krásne, je to, my sme to vždy tak volali, že tá krajina, kde už včera zjedli to, čo mali na zajtra, no. To je také nádherné. Mne sa strašne páčili, keď počujem Rusko, tie otázky na rádio Jerevan, to bolo také nádherné, že naozaj, že dostali meso a chlapík si kúpil lístok, že a sprievodca sa ho pýta, že kam idete, do Vladivostoku, že dostali meso. No, máte lístok len do Kieva, tam je koniec fronty. Alebo že bola taká, ak je po desiatej, teda bola taká otázka, že či je možné súložiť na Červenom námestí. A odpoveď bola, že áno, je to možné, ale musíte počítať s tým, že okolo idúci vám budú dávať zlepšovacie návrhy. Nie, to je zaujímavé, že toto rádio Jerevan, ak sa to u nás kedysi udomácnilo, to už má 10 ročia, ale v Rusku, alebo tam v Gruzínsku, vôbec netušia, že niečo také existuje. Áno. To je zaujímavé, no. Však to... ani v Španielsku netušia, že existuje španielský vtáčik. No áno, ani Rusi nevedia, že tu majú svoje vajce. No, vôbec netušia o tom, no. Pravda, no. A ešte s tým Jerevanom, ale nedá sa nepovedať. No, akože je točno 12 časov, maximálno 12:20. Je to úžasná správa. Alebo na otázku, môže ísť Moskvič do pravotočivej zákruty 90 km rýchlosťou? Áno, môže, ale iba raz. To boli skvelé veci. To boli krásne, že prečo ten ruský skokan skáče iba na jednej lyži? Lebo je ruská a nemá páru vo svete. No toto neprekonám, už som tu sa chcela zase tých kravičiek zastať, ale toto bola najlepšia bodka.